No tak priatelia, v rámci tohto Falkensteiner kempingu sme sa premiestnili na iný spací spot. Hneď vám ho ukážem. Takto pekne trávičkovo, kríkovo ohraničený. Je obrovský, samozrejme opäť raz na naše auto, ale tak na tieto veľké ohavy, čo sú tu, tak asi akurát. A myslím, že bol voľný, pretože to je v strede strom, takže nie každé auto by sa tu zmestilo nacúvať. No a tu je panička, teraz má doobednú siestu, takže tá si tu chrápe, i víno musí zarábať, proste taký je život. Ja mám 2 dní dovču, takže... Zarábaš ešte viac? Ja zarábam ešte viac, to je pravda. A čo je dosť výhoda toho, že sme sa premiestnili na tento spotík, je to, že tu máme ináč našich košických kamarátov v tejto uličke. Sme boli večer na návšteve, takže s nimi sa ešte určite vidíme. No a tuto je výhoda tohto, že sú tu hneď vecka, aj sprchy samozrejme, a je hlavne priestor na umývanie nádobí, pretože to je hodne dôležité. A včera sa mi sem nechcelo až ísť, tak som to normálne že odflakla a nešla som to umyť. Idem až teraz. Ale pozrite, musím vám ukázať tieto vecka, máme takto krásne dizajnové kachličky. Zrkadlo parádne, že dovidenia, úplne paradička, normálne paráda, umývadielko krásne. Sprchy, to vám pôjdem ešte ukázať, že vraj to tu veľmi luxusné. Takže to vám ešte ukážem. Aj vecka, aj tuto sú takéto umývadielka. Akože fakt úplne, že luxury. Nádhera. Krásne vyzerajú tie kachličky, no a tu sa umývajú nádobí. Takže ideme na to. No, ukážeme si teda ešte tie vecké a sprchy. Niektoré akože vieme posúdiť. Dostávame sa do tejto komnaty, no pozrite. Takéto parádne chodielka. Výborne toto vyzerá. Ešte som vám chcela tieto spršky ukázať. Tu sú rovnaké umývadielka ako na záchodoch. Inak samozrejme všade mydlo. A spršky vyzerajú takto. Takáto drevená, normálne tu hlavica, parádna, nastavujete si teplú studenú vodu a ešte je tu aj sprcháčik. Takže takto všetko v jednom, priatelia, toto je už iné zázemíčko. Takže takto to tu lukratívne vyzerá a ešte vám ukážem jednu vychytávku tohto kempu, čo sme zatiaľ nikde inde nevideli. A to je, že mimo práčky, ktorá teda býva všade, že si môžete vyprať v kempoch, tu je prosím pekne umývačka, tak to vám musím pozdieľať. Toť tu za mince si môžete aj poumývať riady. Toto je Rupia a jej život vonku, ktorú som chcela natočiť, ako sa s ňou Ivino mazná, ale nevydržala to. Inak popravde musím sa vám priznať, kde zase ideš, seniora? Musíme vám to takto akože povedať na rovinu, že ona nie je až taký maznací pes. Ona je maznací pes len keď ju donúcujeme, aby sa s nami maznala, čiže celkom často. Bohužiaľ, takýto život ju postrehol. Ale ja si myslím, že ho má celkom fajn. Dneska, Rúbka, ako si sa mala? No, schytala trošku z úmisky s nejakými gorkiovskými kamarátmi 2 chorvátskeho pôvodu. Takže s nimi sa tam v takom párčiku pred plážou naháňala. A ešte ráno stretla takého koko španiela, s ktorým mala wrestlingové zápasy. A bola jednoznačne vo vedúcej pozícii, takže som na ňu veľmi hrdá. A z tohto dôvodu som sa rozhodla, že ešte ju šupnem na ďalšie kolečko individuálnych tréningoch, pretože je to veľmi poslušný pes, ktorý mi tu žere po otrusiny z keksika. Aby bol ešte poslušnejší. Rúbka, že sa tešíš? Ja som to vedela. Ivi, aj ty sa tešíš? Áno. Dobre, teším sa, aj vedľa teba je režisérska stolička. Dobre, ideme na to. Rúpi, poď sem. Priatelia, nacvičili sme si teraz číslo. Nechajte sa prekvapiť, čo vás čaká. Rúpi, poď sem. Poď sem. Poď sem. Prepáčte, je to trochu donútené, ale poď sem. Rúbka. Nacvičili sme si pre vás dvíhačku riešného tanca. Počkajte. Počkaj, Rúpi. 3, 4. Ďakujem ti, Rúpi, za spoluprácu. Rúpi volá sociálku. Priatelia, musím vám dať takúto detailnú
že detailný záber na chladničku, pretože vyzerá, že melie z posledného. Keby sa dalo natočiť smrad, tak tu cítite takú zhoreninu, avšak nedá sa to natočiť, takže vám to musím takto popísať. Tuto to skratuje niekde pri vypínači, ten je pokazený. Pravdepodobne asi, hej, ale fuj, extrémne to smrdí. Ale no nevadí, reku, že život je life. Uvidíme, čo s tým bude. To je pohoda, když je pohoda a když raňajkujete. To je proste základ dňa. Paňulka spí, keď je zomretá. Všetko v pohodičke. Boli sme na prechádzečke. Povreslovala sa trošku. No, pánko robí, takže to nie je v pohodičke. Viete, rozmyslite si to, či chcete niekedy v živote podnikať. Tomuto sa povie si vychutnávať jedlo. Vre už stačí, lebo Ivy ma tu zatakuje, že ho natáčam priedený. Rupi ju vyplo. Ja si myslím, že toto sú fámy, že retrievery majú radi vody, lebo pozrite sa túto na paňulku. A tu je voda, no tak držíme si nejaký ten odstup, čerupka. Idem skúsiť prejsť trošku do vody, či pôjde za mnou, ale zatiaľ som ju nalákala tak, že trochu išla nohami, dávala som jej granule, ale teda no neviem, reku, že ona tam bude asi takto čakať. Alebo pôjde za mnou, nechajte sa prekvapiť v tomto videu, že čo udelá. Ale strašne tu rada oblizuje tieto morské kamene, lebo má pocit rybacinovského sveta, čo miluje. Rupi, poď sem! Rupi, poď sem! Rupka, poď sem! Rupi, poď! Aha, čo mám? Rupi, aha, čo mám? No dobre! Super, poď! Ona si myslí, že to je snáď šlape po zrkadle. Super! Tak paňulka došla až takto medzi vlnami, výborne. No voľno, Rúbka. Voľno. No tak prvýkrát sme sa satkali do podniku, prosím pekne, v tejto Chorvátskej republike. Tak ideme si dať veľmi tradičné jedlá na chorvátske pomery. A to burger, ale Ivino si dáva fish burger, aby sa nepovedalo. A ja si dávam pizzu, lebo však akože povedzme si úprimne, že to je dosť chorvátske. Čo ty?